čo dajte nás tam pri dnešnom kanál. Dneska tu bude videjko o tom, že nám pribudol nový Jack Sparrow update, plus nám pribudli už dávnejšie letné summer questy o tieto tri nádherné veci. Ja už som to teraz splnil, je to Baťo, Backblink a Vrep. Počkať. Baťo, Backblink, to je to isté. Ešte Glider teda, ktorý je najlepší zo všetkých. Potom Piráti z Karibiku, máme to od nich aj questy, konkrétne o tento loading screen a môžeme si získať túto pirátsku jachtu. Sú nejaké questy, je tu mini pás, v ktorom je teda ten Jack Sparrow, jo, jeho legendárny beh. Ja nemám V-Bucksy, takže jeden like sa rovná 100 V-Bucksov, takže budem rád za like. Potom ďalej nám tu pribudli FNC skiny, boli FNCS, máme tu nový FNCS skin, ďalší tryhard skiny, ok, vrátil Jack Sparrow, John Wick, dobre. A potom tu máme Elizabeth, potom tu máme kapitána Barbosu, Davida Linsa a jeho klavír. Toto všetko je spolupráca s Piráti z Karibiku. Potom Arianu Grande nám vrátili do shopu, Metallica ešte stále ostala. Fakt dlho som už nenatočil video. Neviem, či to náhodou nie už aj cez mesiac, čo som nevydával videá. Áno, je to tak. Strašne dlho som nevydal videá. A chcem vám povedať, prečo som ich nevydával. Nevydával som ich pretože som bol na vojenskom tábore. Iba pre rodinných príslušníkov. Takže bolo tam fakt super a bolo to mega dobré. Som strašne rád, že som tam bol. Jediná vec, čo by som tomu vytkol, potom som bol po obede, som bol strašne unavený. Ja som vždycky v aute zaspal, ale bolo to mega. Konalo sa to teda v Nitre. Takže tak. A potom minulý týždeň som nevydával videa, pretože som chcel mať trošku pauzu. A ešte pred tým týždňom, pred tým táborom, neviem prečo som nevydával videa. Každopádne teraz je tu video. Konečne. A poďme sa pozrieť do hry. Predtým, čo som natáčal nahrávanie, sa mi rozbilo, ja som to mal všetko natočené, bol som na tamtej vrchu jachte aj tu v strede a má to aj nový názov, ale tam vždycky padá veľa ľudí a tá jachta je väčšinou vždycky rozbitá od jednej novej mytiky. Tuto sú všetky veci, čo nám pridali. Áno, je ich fakt dosť. Ani nie. Pridali nám jednu flintlock pištolku, potom nám pridali 4 malé lokácie. Dneska bude zase veľký update, takže zajtra vyjde aj z neho video. Potom čo ešte nám pridali? Čo zbrať? To chcem. Hej, neladne. Aha, tak ten bot ma skoro vypol. Tak tých barelov je tu fakt hodne a ja už mám celý loot. Bomba. OK. Dobre, som sa trošku preklikol, pretože stala sa mi jedna hrozná vec. Dobre, klik musíme zničiť. Alfen vraví, že sa týmto smerom nedá dostať, dá sa dostať. V minulom videu to teda vravel, dá sa tady dostať, ale musíte na to zničiť krík. Mne to tak funguje teda.
Takže tak. Potom tu by sa mala väčšinou nachádzať čestka hore. A to je tá lokácia, kde bolo takedy si Coral Buddies, neviem, či som vám to ukazoval. Tuším, že aj vy cítite tie lady. Toto sú tie nové čestky, ktoré vyzerajú mega dobre. Ok, zničíme si toto, barely sa hodí. Ďalšia čestka. Ok. Nejako vysoko, ne? Aj. Dobra. Uša. Tu by som si akože zobral, ale keďže máme flintlock pištolku, tak si zoberám teda. A z týchto čestiek vždycky padá iba tá flintlock pištola a táto loď. Čo keď vám poviem, že táto loď je loď. Akože fakt doslova loď hláby. Takto sa na nej vezete. Môžete aj svora strieľať a všetko. Takže je to mega. Ale neviem, či to pôjde. Dnes tu je tá loď. A tu je Jack Sparrow, ktorý nám predáva poklad, z ktorého padá tá čestka a tá loď celá hry. Potom tu bol typek na tej lodi. A tú loď sa asi trošku poničíme. Je mi to ľúto. Loď, sorry. 26. Nie, typku, to neurobíš. No to. Takýchto typkov, to maj slniečkový deň, akože, tak ti to poviem. V shope bol Alkan Locker Bundle, takže poctivý Alkan, pozerač videí, toto som ja. Takéhoto typka úplne nemusím, čo ma takto prepadne, že komando! A toto je vlastne všetko z celého updateu, potom sú ešte tie Samrodmeny, jo. A ja som stále nenatočil to video z reloadu, no táto loď tiež na tom nie je úplne najlepšie, povedzme si pravdu. Sa radšej odpálim. Mám darbu. Hej, som ubral nejakú zaveľané. Ďalší bod, jej. Typek je najlepší. Typek na mňa ide fakt v tom aute. No tak to jsme v prdeli. On mi dal lucky vamp pump. Videli ste to? Typek mi dal lucky vamp pump, pretože má deše a deše boli minulú sezónu za hry. Takto som nečakal. Za dobrotu nášho brotu. Normálne som si chcel iba vypýtať, kde mi daj voník a skaziť mojeho autičko, pretože auto je faktika za hry. Každopádne typek urobil ratatatata a dal mi lucky vampa. Mal som sa asi trošku viacej doilovať tým fizom. Nevadí. My sa vidíme teda pri ďalšom videu. Zatiaľ čaute. Čus.